Jane, dobrý vývad. Tie červené ponyšky máš skvelé. Hej, riadne, ako ja? To kde až ten... Takže ja vás zdravím u nového videa. Som v bikeparku Mito pod Ďubierom. Nachádza sa to v okrese Brezno. Je tu polooblačno, celkom fajne, ani sa nepotím. Takže paráda. Je tu sedačková lanovka, takže paráda. A výhľady stoja za to, takže poriti. Sú tu 4 trate. No, 4 trate. Modrá, ktorá začína... Kde to začína? Tam, niekde. Tuto, áno. Tuto začína modrá. Červená tam. Tieto napríklad tabule tu neboli vôbec. To teraz nové porobili, 100%. Downhillová trať a endurová trať je tam hore. Tam pekne vás to navedie hore. A my jazdíme červenú freeride trail, lebo je dobrá, skákavá, klopenky fajné, dlhé, fakt akože starajú sa o toto, tu o to. Máte tu aj reštauráciu dole pri sedačkovej lanovke, fajne tam varia, už som tam bol na palacinkách, povinnosť to všade. Takže tak máte tu aj potom pump track a aj mini, ten Kids Skill Trail, áno, a mini dual slalom som ešte nevidel, ale je to možné, že to tam je. No, takže ideme ku štartu Vonbache. To je veľmi zaujímavý názov. Ale tie výhľady akože... Nemám čo dodať. Lepšie ako vo Vrátnej. To fakt. To... Ako kolega? Kolega žije. Hej. No, takže... Dáme si freeride. Je to korenisté a ako som už povedal, skákavé, klopenisté a také. Dobre, takže môžeme? Poď, ideš. Na začiatok je to korenisté, ale aj tak rýchle. Klopenka, menší skok, ale veď ten film. To sú tieto lavice, radšej neskákame, lebo to proste moc. A toto je taký step up, ktorý nevieme dať. Yes! Dal som ho! Aha, nevieš to. Táto lavica by sa tiež dala skakať, ale rýchlosť nemám. Toto je tiež dobrá. Lavica, ale tu mi dopadlo. Tu sa to križuje. S downhillovou traťou. Pumpuj! Tak to cez cestu idete na freeride. Vedľa je downhillová. Tu sú skoky jak kalnici. To sú lavice. Tiež dal skákať, ale radšej ho neskáčem. Prejdeme cez Luku, tu sa strašne šmíka, lebo je sucho, už do týždeň asi nepršalo, ty poriti. Čakaj vole, nechod tak rýchlo. Dobre, tu prvý oddych. Dá sa ísť aj tadia, ale tu je to lepšie, záživnejšie však. Shortcut. Hej. Dobre, pokračujeme. Strmé celkom a do boku transfer. Tu je tiež skok, ale... Salto, korene. Túto lavicu neviem dať stále. Mám sere. Fajnové. Tento preskok.
Pumpuj! Je to troška, lebo to je strašne. Tu máme oddych. Poď. Dobre, odstup. Super. Poď toto, poď toto, poď! Wow! Fajne. Malý les riadne, no. Ráno, keď sme tu išli, tak tu bolo riadna tma. Opa! Skoro! Poháča! A nepraš! Čiže len takýto dojazd. Ale máte tu aj všelijaké atrakcie. Kopec zábavy. Táto tu bola. To je dobre. Vidíte, tam je ten Hill Trail, tam Kids Trail. Takže dobre. Takto idete cez dve turky niekedy, lebo tam ide tam na tie atrakcie a tuto idete na lanovku. Dáte si hore sedlo a personál vám to dá. To sa páči. Pekne to sa urobí. Budeme správni ľudia, dáme si toto. Takže teraz si dáme trať tú modrú, ale v polovici sa napojíme na ten freeride, lebo čo som počul od kolegu, takže je to o ničom. Takže tak, ale pozrieme si ju, aby ste aspoň troška videli. Takže poď. Proste plov, no. Je to pre začiatočníkov, no. Nie je to plov trail, ale proste modrá, no. Ako každá. Okrem na Malíne, no. Na Malíne modrá je riadne. A poznáte modrý? No veď jasne, že poznáte. No to je dobré celkom. Čakaj. No tak to je riadne o ničom.
Tak, ty si dobrý. Poď na tú freeride, ja ťa kašľam. Poď. Akože je to pekné, hej, že je to... Skoro som šiel v zemi, ale ani. Je to proste troška... Toto bolo v pohode. Toto tiež. Proste... Je to tak zdá, keby také menšie funny enduro kánice. Dobre, napájam sa na freeride. Ja na to kašľam. Po ničom. Ten začiatok musí, že tie lavice ma bavili, ale freeride lepšie. Pumpuj. No daj. Dôvod, prečo ju nejazdiť. No. To isté ako Super Enduro. Čistý štrk. Hej. O ničom. Proste zbytočne. Nestojí to za to. Freeride je o mnoho lepšie než toto. Hej. Kat. Hej, v pohode. Veď ja brzdy mi. Pohode. Nič strašné. Takže teraz pôjdeme trať enduro. Juice. Motherfucker. Hej. Dobre. Verím. Ja nevydychujem. No ty koko. To nie je celkom dobre. Vedia, ty si ja. No tak to asi dojde. Dá sa, ale
ruky už boja. Nič moc. Dobre, môžeme. Čo ma tu čaká, neminie. Ty kokos, dobre. Ruky, vieš? Ako hodnotíš tento bike park? Ako hodnotíš tento bike park? Rozhodne traily sú super. Mohli by byť trošku pozametané od štrku, ale inak klopky sú super, skoky sú úplne super, dobre sú v dobrom tvare. Niektoré sú síce také, že sú brutálne, ale tie neskáčem, keďže nie som ešte na takom leveli. Obaja nie. Hej, ale úplne super.
Za mňa rozhodne 8,5 z 10. A to sme ešte neskončili, ešte není koniec. To ešte, hej. Do pito. Hop, vole, sadaj. Vývaj, posun to kam. Drž ma, hej? A drž sa. No, poď. To bolo dobre. To vyzerá strašne divne. Takže sme na konci videa. Bike Park Meetup Ponjobierom sa mi veľmi páčil, ako môj parťák zhodnotil. 8,5 z 10 je dobré hodnotenie pre ten bike park. Pár úprav by za to tam stálo urobiť na tých trailoch, ale nevadí, aj tak vynikajúce. K zakúpeniu jednodňového cena do bike parku, bajkového disku do bike parku, za vám aj plus atrakcie si kúpite, ako ste mohli vidieť vo videu, že proste tamto ten tubing a všelijaké trampolíny, veci, hej, fakt super. Takže ak sa vám video páčilo, like, odber by ma veľmi potešil, takže zdar.